Príklad na delenie jednociferným číslom. Pozriem sa, že keď si zaškrtnem iba jednu číslicu, či sa to dá 3 deleno 8, alebo osmička, koľko sa nachádza krát v trojke. To sa nedá, tým pádom môžem zaškrtnúť viac ako jednu číslicu, a to dve číslice. Takže 31 deleno 8. Osmička v 31 sa nachádza 3 krát a ideme. 3 krát 8 je 24. Napíšem to tu, odpočítam to od 31. 24 do 31 je 7. V tomto postupe budem s tým dlhavejším spôsobom to počítať, že budem písať tu dole tie násobky, čo som dostal. A to, že som zaškrtol dve číslice, to môžem zrobiť iba na začiatku. Ďalší krok už vlastne stále iba jednu číslicu môžete stále zaškrtávať. Tak ideme ďalej. Zaškrtnem si ďalšiu číslicu 6, podpíšem ju dole. 76 deleno 8 je 9 a ideme. 9 krát 8 je 72, napíšem to tu, odpočítam to od 76 a tu bude 4. A posledná číslica, podpíšem osmičku, tu dole 48. 48 deleno 8 je 6 a idem naspäť. 6 krát 8 píšem tu 48 a odpočítam to od tej 48. Tú čiarku si tam zmažem. Takže 48 do 48 je 0. Skúška správnosti. 396 krát 8. Ideme vlastne výsledok krát toto a musí nám výjsť toto celé číslo. Tak ideme. 8 krát 6 je 48, píšem 8, štvorku pamätám. 8 krát 9 je 72 plus 4 je 76, sedmičku pamätám a 8 krát 3 je 24 plus 7 je 31. Čiže vidíme, že sme to vypočítali správne. Ďalší príklad si dáme 6314 deleno 7. Ani v tomto prípade nemôžem zrobiť tak, že zaškrtnem len sedmičku. Musím zaškrtnúť prvé dve číslice. Takže 63 deleno 7 je 9 a idem naspäť. 9 krát 7 je 63. 63 odčítam a to vlastne je 0. Idem ďalej. Jednotku podpíšem. 1 deleno 7. Spýtam sa, koľkokrát sedmička sa nachádza v jednotke? Ani raz. Čiže napíšem 0 a idem. 0 krát 7 je 0. Odpočítam. A keďže 1 minus 0 je vlastne 1, tak tú jednotku opäť si napíšem tu dole. Ďalej podpíšem štvorku. 14. 14 deleno 7 je 2 a idem naspäť. 2 krát 7 je 14, dám to dole, odčítam to od predchádzajúceho čísla a zistím, že 14 minus 14 je 0. Skúška správnosti 902 krát 7. 7 krát 2 je 14. Štvorku píšem jednotku, pamätám, 7 krát 0 je 0 plus 1 je 1 a 7 krát 9 je 63. Dobre, ďalší príklad, ale teraz už vlastne budeme to skrátenou formou deliť, nebudeme písať tie násobky, za chvíľku si ukážeme ako. Tak, trojku nemôžem opäť zaškrtnúť, lebo deviatka v trojke sa nenachádza ani raz, takže 34. 34 deleno 9. 3 krát sa iba nachádza. 3 krát 9 je 27 a do 34
je 7. Dobre, ďalej dám si inú farbu. Podpíšem si 0. 70 deleno 9. 70 deleno 9 je 7. A idem. 7 krát 3 je 63 a do 70 je 7. Poslednú číslicu podpíšem 2 tu za tú sedmičku. Čiže 72 deleno 9 je 8. 8 krát 9 je 72 a do 72 mi chýba 0. Overím to. Čiže 378 krát 9 musí mi výsť vlastne v zadaní 3402. Tak ideme. 9 krát 8 je 72. Píšem 2, sedmičku, pamätám. 9 krát 7 je 63. Plus 7 je 70. Píšem 0, sedmičku, pamätám. A 9 krát 9 krát 3 je 27. Plus 7 je 34. Píšem vám to dobre. Dáme si ešte jeden posledný príklad. 3627 deleno 3. Tak. V tomto prípade môžem prvú číslicu, lebo trojka v trojke sa nachádza. A to konkrétne raz. A idem naspäť. 3 krát 1 je 3. Do 3 mi chýba 0. Idem ďalej. 6 podpíšem. 0, 6 je vlastne 6. 6 deleno 3 je 2. A idem naspäť. 2 krát 3 je 6 a do 6 mi chýba 0. Idem ďalej. 2 tu podpíšem dole. Snažte sa podpisovať čísla pod čísla, číslice po číslice, aby ste v tom mali prehľad. 2. 2 deleno 3. Opäť, trojka v dvojke sa nenachádza ani raz, čiže píšem 0. 0 krát 3 je 0 a do 2 mi chýba 2. A posledná sedmička 7. 27, celé to číslo, 27 deleno 3 je 9 a idem naspäť. 9 krát 3 je 27, do 27 je 0. Idem overiť, či som to dobre vypočítal. 1209 krát 3. 3 krát 9 je 27, píšem 7, dvojku pamätám. 3 krát 0 je 0, plus 2 je 2. 3 krát 2 je 6 a 3 krát 1 je 3. Krásne vypočítané.